jej už niečo nakresliť. Áno, rozhodol som sa, že chcem sušienky. Detko je pripravený. Sestra Mia ako vždy. Ale šéf-kuchár určite ukáže najvyššiu triedu. Už viem, kde začať. Najprv treba vyvalkať toto chutné tenké cesto. Perfektný tvar a hrúbka. Teraz ostáva len vyrezať potrebné tvary. Bude mať tvar sušienky presne tak, ako malá Chloe chce. Hotovo. Formičky môžem poskladať späť a teraz opatrne rozložím pláty na plech. Teraz to môžem zaniesť do rúry na pečenie. Dôkladne sleduj teplotu rúry a sušienky sú hotové. Teraz sú pripravené chutné sušienky pre vašu pozornosť. A čo si dokázala urobiť ty? Och, rozdelila som cesto na rovnaké časti. Chcem robiť sušienky zo Skittles. Och, ďakujem, detko. Dáme cukríky na cesto. Och, teraz je krásne farebný. Úžasné. Teraz môžem všetko cesto zmiešať a rozvalkať. Presne tak. Oh, je to ťažké. Ale teraz potrebujem okrúhly tvar. Ach nie, som zaseknutý. Ďakujem. Áno, odstránime všetko zbytočné cesto a pridáme ešte nejaké sladkosti. Vyberieme to a upečieme v rúre. Ach nie. Dúfam, že sa to dá opraviť. Už začínam zostavovať svoj perníkový domček. Pár detailov sem a tam. Krém nikdy nie je na škodu. Viem, že tu určite nie je dosť marshmallows, ale bude to perfektné pre dekoráciu. Pozri sa na to. Perfektné. Teraz všetko posypeme práškovým cukrom, aby to vyzeralo ako sneh a pridáme perníkového muža. Perfektné! A ja som na niečo prišiel. Nedávno som nakreslil nové diagramy vesmírnej lode, ale nemal som čas urobiť model. Myslím, že to je skvelá príležitosť. Dobre, teraz by malo byť všetko dokonalé, ako som vypočítal. Dobre, skvelé. Teraz pečieme. Keby som len nezjedla materiál na výkres sama. Teraz zostavíme vesmírnu raketu a pridáme niekoľko detailov. Skvelé. Nalej všetok čokoládový sirup na vrch. Áno, vyzerá to úžasne. A teraz chvíľa všeobecnej bezpečnosti. Dobre, pripravený? Neboj sa, pravdepodobne ťa to nejako nezasiahne. Ale teraz budem pracovať s obzvlášť toxickými cukríkmi. Takže musíš byť nesmierne opatrný. Ach, moje obľúbené toxické kyslé cukríky. Len ich nemám dosť. Milujem to. Všetko je kyslé. Dúfam, že sa to páči aj mojej vnúčke Chloe. Moja kyslá čokoládová raketa je pripravená. Wow, aké super! Chcem vyskúšať všetko, ale začínam s touto super raketou. Pozri, aká je zábavná. Marmeláda a čokoláda. Kyslé cukríky. Dobre, poďme pokračovať. Čo je toto? Sestra, nefunguje to tak. Ale čo pripravil šéf-kuchár? Sušienka presne ako na mojom výkrese. Perníkový mužik je taký chutný. Teraz zjedzme domček. Aké to je chutné, domček s mužičkom od šéf-kuchára víťazí. Áno, víťazstvo je moje. Vedel som, že som najlepší. Chlapci, dieťa ukazuje kresby. Rolničky, chcem cestoviny. Kuchár sa už nemôže dočkať začiatku. Dedo vytiahol nástroje a sestra je pripravená. Tak poďme na to. Je potrebné naliať cestoviny do hrnčeka, naliať vodu a pridať trochu syrového prášku. Wow. Áno, iba trochu. Ale pridáme viac. Dokonca všetko je možné s týmto syrom. Je taký chutný. Nastrúham ho na tomto strúhadlo a dám do cestovín. Syrovú a cestovinovú bombu pošleme do mikrovlnky. A teraz už len musíme sledovať a slintať nad roztopeným syrom. Pripravené. Fúha, ako to vonia úžasne. Som pripravený. Babi, priprav si svoje. Áno, toto je šialene geniálny nápad. Dobre, teraz rozpustíme Skittles v každej z mojich škatúľ. Potom vložíme trubičku dovnútra a natiahli sme do nich tekutinu z bank. Skvelé.
ochladiť. Úžasné. Dostal som nápad urobiť špagety s chuťou Skittles. Teraz všetko dám na tanier, polejem kyslými cukríkmi a džemom. Perfektné. Som pripravený. A Mia je pripravená? Si pripravený, kuchár? Dobre, začnem hneď teraz. S experimentálnymi cestovinami bábo určite zostane hladné. Potrebujem urobiť najlepšie cestoviny v mojom živote. Zaliať kapustu vriacou vodou a variť. Skvelé. Kapusta odovzdala svoju farbu, takže ju už nepotrebujeme. Ponorte špagety dovnútra, uvarte a položte na tanier. Wow! Ozdobte bylinkami, citrónom a trochou syra. Skvelé. Dajme Chloe ochutnať. Wow! Je tu toľko chutných vecí. Chcem začať s týmito cestovinami. Je to s mojím obľúbeným syrom. Tak syrový. Pozri, ako sa naťahuje. Tak chutné, Mia. Si skvelá. Čo je tu? Citrón? Myslím, že ho len vytlačím na cestoviny. Wow, aké krásne. Wow, naliehavo to musím skúsiť. Má to príchuť kapusty? Fuj, aké nechutné. Ach, ale čo to je? Aké nezvyčajné. Nie, to je nechutné. Je to príliš sladké. Mia, vyhrala si. Gratulujem k tvojmu prvému víťazstvu. Pokračujeme ďalej. Babka, buď opatrná. Chloe na niečo prišla. Áno, chcem koktejl. Potom viem, čím ťa môžem prekvapiť. A ja tiež. Som jediný, kto tu prekvapuje. Neviem, ako robiť tie tvoje koktajly, ale o chémii určite niečo viem. Tak teraz urobíme koktajl z mojej vnúčky. Pridajte trochu oleja a aspirínu do roztoku. Áno? Tu musíš byť opatrný. Cítim sa trochu ako čarodejník. Môj koktajl je hotový. Hurá, už len vložiť slamku. Hotovo. Potom som na rade ja. Namoč pohár do sirupu, potom do farebných posypiek. Skvelé. Pridaj trošku jahodového sirupu a jad dovnútra. Je to také chutné. A studené. Dobre. Teraz musíme naliať šťavu. Vlastne fantu. Trochu kyslých cukríkov neuškodí. A samozrejme kyslý džem. Všetko ozdobím lízankami. A mám hotovo. Wow. Jej, skvelé. Ďakujem, detko. Dobre. Teraz vám ukážem haute cuisine. Potrebujem trochu šťavy z červenej repy. Nalejeme ju do okrúhlej formy a pošleme do mrazničky. Ach, tá farba je jednoducho dokonalá. Necháme chvíľu zamraziť. Len tu sedíme a čakáme. Je to hotové. Idem to vybrať. Ďalej budem potrebovať vetvičku voňavého rozmarínu. Ale aby nám to dalo svoju vôňu, musíme pridať trochu šmrncu. Pridajte misku s cviklou a nalejte sódu a všetko ozdobte cviklou na špajdli. Vyzerá to tak fantasticky. Wow, hotovo. Som pripravený. Wow, aká krása. A vyzerá to trochu strašidelne. Dúfam, že po tomto koktajli sa nepremením na žabu. Strašné. Odporné, detko. Čo to je? Nejaká tráva? A toto sú sladkosti, myslím. Červená repa? Fuj. Je ten koktail vôbec chutný? No, je to v poriadku. A čo je tu? Wow, ten koktail je taký jasný. Chcem ho skúsiť teraz. Wow, je neuveriteľne chutný. A tieto cukríky a lízatka sú tiež chutné. Ach, Mia, znovu si vyhrala. Jej, čože? Vážne? Zase som vyhrala? Hurá! Čo chce malá Chloe tento raz? Ukáž svoj výtvor. Chcem šalát. Myslím si, že každý to zvládne a pripraví tie najchutnejšie šaláty na svete. Poďme na to.
Dostala som skvelý nápad. Teraz si vypestujeme šalát sami. Potrebujem len nejaké semienka a trochu vody. Najťažšie je čakať. Dobre. Čo to robíš, detko? Och, perfektné. Som skvelý záhradník však. Dobre, teraz idem nakrájať trochu čerstvého šalátu. Perfektné. Položme to na tanier a pridajme trochu bagety. Chcem urobiť skutočný obraz šalátu, takže pridáme moje obľúbené fazule. Bude tam sopka a tu budú nejaké dinosaury. Áno. Pozri, ako by sme boli v inom storočí. Hurá! Teraz môžem začať. Teraz nakrájame chutnú zeleninu na šalát a nezabudneme na mrkvu. Ale nemysleli ste si, že urobím super chutný zeleninový šalát? Však tiež chcem vytvoriť majstrovské dielo, ako to obvykle robí šéf kuchár. Chcem urobiť šalát v tvare psa. Pozrite, aké roztomilé. Určite budem tu najlepší. Nakrájame avokádo. Lyžicou vydlabeme dieru vnútri a nakrájame na plátky. Ďalej dáme pod nôž uhorku. Splní svoju skutočnú povinnosť ako uhorka a bude zjedená. Takže všetku zeleninu uložíme na tanier a pridáme trochu zelenej omáčky. Trocha octu a zeleniny neuškodí. Bude to krásne. Áno, hurá, skúsme to. Ako skvele všetko vyzerá. Je to dinosaurus? Och, aké milé. Neviem to zjesť, ale toto môžem. Ničím zaujímavé. Čo je tu? Wow, chcem tieto náušnice. Také milé. Chutí to ako zelenina, ale vyzerá to super. A tu všetko vyzerá super zeleno. Poďme to skúsiť. Avokádo s nejakou zelenou omáčkou. Fuj, nechutí veľmi dobre. Odporné. Moja sestra vyhráva. Hurá! Jej! Tretíkrát! Rozhodla som sa, že chcem narodeninovú tortu. Dobre, sú všetci pripravení urobiť najlepšiu tortu na svete? Áno, Jack, si pripravený všetko zjesť? Bude lepšie upiecť tortu, nie jesť čokoládu. Poďme, dobre. Dobre. A rozhodol som sa urobiť ten najlepší čokoládový koláč pre svoju vnučku Emu. Myslím, že KitKat nikdy nebude zlý. Emma ma stále žiada o ne a je ozdobený jej obľúbenými cukrikmi. Teraz už len všetko zabaliť s tuhou. Pripravené. Šéf kuchár, čo si myslíš? Och, do keľu, tu pripravím najlepší koláč na svete. Dal som všetky koláče na seba. Skvelé. Teraz koláč rozrežeme na polovicu. Áno, takto. A teraz ho otočíme. Ostáva už len vytvoriť dúhové farby oblakov a roztomilú tvár. A je to hotové. Nikto sa nehybte. Mám väžu z marshmallow. Ó, spadlo to. Ale začnem znova. Aká chutná buchta. Tamto idem položiť na svoju marshmallow tortu. Poďme pridať sestrinu obľúbenú sladkosť a posledný dotyk je gumové srdce. Moja sestra by mala vedieť, že ju veľmi milujem. Poďme to ochutnať. Skvelé. Všetky torty sú pripravené. Poďme ich teraz ochutnať. Áno. Wow! Aká zaujímavá torta. Táto vyzerá veľmi chutne a je veľmi roztomilá. Musíme to rýchlo zjesť. Je to veľmi chutné. Páči sa mi to a dal som tomu 1 000 000 lajkov. Je to čokoládová torta? Mali by sme to čoskoro vyskúšať a je tu aj moja obľúbená KitKat. Poďme to všetko zjesť. Super. Ale čo je tu? To je moja obľúbená guma. Wow! Čo to je? Veľmi dobré. A ako víťaza vyberám šéf kuchárov koláč. Gratulujem, šéf kuchár. Pokračujeme ďalej. Teraz potrebujem čipsy. Budeš ich robiť? Všetci sú pripravení? Potom môžeme začať variť. Babka, ukážeš mi, ako sa šúpu zemiaky a robia čipsy? Áno, samozrejme. Synček, vezmi škrábku a očisti ju. Je to jednoduché a teraz musíš opatrne nakrájať zemiak na kolieska a vložiť ho do horúceho oleja. Teraz ho smáš, kým nebude chrumkavý. Dobre, takže je to jednoduché. Šúpem zemiaky a teraz ich nakrájam na plátky. Nepotrebujem nôž, ale olej sa zíde. Dajte to na pánvicu. Skvelé, zemiaky sú tam. Och, nie, olej útočí. Tak ľahko sa nevzdám. Olej! Babi, čo robíš? Je všetko v poriadku? Počkaj, neomdlievaj.
teraz ti ukážem majstrovskú triedu na čipsy. Tento zemiak nepotrebujem, ale určite budem potrebovať tortilu. Tortilu nakrájaj na trojuholníky. Chcem urobiť nielen čipsy, ale aj na kos. Sú veľmi chutné. Teraz ich dajte do panvice s olejom. Potrebujeme pripraviť guacamole. Potrebujeme zrelé mäkké avokádo. Rozmačkajte ho vidličkou a teraz pridáme paradajky. Hotovo a zostáva posledný krok. Tymián! Och, babka, ste v poriadku? Uf, zostaňte zdravá. Tak kde som bola? To je správne a citrón. Hotovo. A odkiaľ sa vzal tento biznis? Och, moje čipsy sa spálili. Aké strašidelné. Kvôli čiernemu dymu ich ani nevidím. Nie, moje čipsy sú zničené. Vyzerajú ako uhlie. Pozrime sa, čo ešte máme. Možno to bude stačiť. Poď ochutnať, Zlatko. Všetko vonia chutne, ale toto nie. Prečo sú čipsy čierne? Možno to tak má byť. A čo je toto? Wow! Celý tanier čipsov. Táto časť je pre mňa dosť veľmi chutné. Wow, nemôžem prestať. A čo je toto? Šéf-kuchár pripravil nové kulinárske majstrovské dielo. Musím to vidieť. Zdá sa to byť nejako príliš zdravé. Nie, je to zlé. Babička vyhrala. Potrebujem kakao. Môžete ho pripraviť? Je to super ľahké. Áno, urobíme to. OK, áno, to je veľmi jednoduché. Musím len naliať trochu mlieka do hrnca, pridať kakao, priviesť do varu a všetko naliať do pekného hrnčeka. A tu je hrnček. Áno, poďme pridať trochu viac. Áno, má to skvelú chuť. Chceš to skúsiť, šéf-kuchár? Je to veľmi dobré. Môžem urobiť oveľa lepšie kakao. Nebudem mať len kakao, bude to celý kakaový bonbon. Na to roztopte čokoládu. Nalejte ju do kruhu a pridajte marshmallow a kakao a dobre premiešajte. Skvelé. A teraz to dám do pohára a pridám mlieko. A ja tiež pripravím najchutnejšie kakao na svete. Musel som otvoriť mlieko. Som celý pokrytý mliekom. Aké zlé. No, očistím sa a budem pokračovať. Tak kde som bol? Kakao naliala mlieko do hrnca, zohriala, pridáme modré farbivo. Mlieko sa zmenilo na nebeský modré a teraz najzaujímavejšia vec. Ponoríme pohár do sirupu a potom do farebných posýpok. Týmto spôsobom je to veľmi chutné. Nalejte modré kakao do hrnčeka a pridajte žltý krém. Dobre, teraz už len ozdobiť niekoľkými marshmallow a je to hotové. Keď je všetko pripravené zo všetkých strán, ideme ochutnať s dievčatkom. Emma, s ktorým kakaom začneš? Chcem to vyskúšať. Wow! Marshmallow so smotanou! Chutné! Wow! Ďakujem, brat! A čo je tu? To je od mojej milej babičky. Vôbec nie. A čo je toto? Takže musím vložiť čokoládovú guľu do horúceho mlieka. A čo sa stane potom? Wow! Úplne sa to rozpustilo. Mali by sme to vyskúšať. Chutné. Ale ktorý si vybrať? 1, 2, 3. Áno, bratov kakao vyhráva. Wow, vedela som. Teraz mi uvar nejaké cestoviny. Dobre. Šéf-kuchár je pripravený ma nakrmiť, babička je pripravená ako vždy. Brat už vie, čo bude robiť. Poďme. Wow, prvýkrát robím cestoviny a prečo sú tieto cestoviny také dlhé? Nemal som to takto robiť. Správny spôsob je ako babička. Nezabudni miešať lyžicou. A tu sú moje rezance už uvarené. Jack, ak sa naozaj chceš naučiť variť, pozri sa na mňa. Nepoužívame špagety. Rezance si varíme sami. Je to jednoduché. Múka, vajce a zmiešané. Ďalej treba zafarbiť cesto na čierno, aby nebolo ako u každého. Je to trochu ťažké, ale teraz ho nakrájame na dlhé cestoviny. Wow! S pomocou tohto stroja. Veľmi dobre. Poďme. Teraz to môžeme vložiť do vriacej vody. Ďalej. Teraz uvaríme chobotnicu, pretože aký druh cestovín by to bol bez morských plodov? Chobotnicu môžeme položiť priamo na cestoviny. Skvelé. Babi, čo robíš? Je niečo v poriadku? Robím cestoviny s kečupom. Je to chutné. Čo sa deje? Jack, čo robíš? Čo sa stalo? Babi, upokoj sa. Len sa rezance prilepili. Hej, nechaj to.
Budem používať tieto instantné razance? Áno, a je to pripravené. Poďme, ochutnaj to. Wow, aké dobré. Chcem s tým začať. Je to chobotnica? Aké strašidelné. Toto je bez chutí. Fuj! A toto je oveľa chutnejšie. Wow! To je veľmi dobré. Veľmi sa mi to páčilo a toto vyzerá veľmi zaujímavo. Chutné, ale veľmi pikantné. Páli ma ústa, ale vyberám si cestoviny od môjho brata. Tie sú najchutnejšie.